Takže čaute, tu je so mnou Majo78, náš nováčik, ktorý bude dneska so mnou natáčať. Sme na serveri, kde sú dosť veľa ľudí, ale to nevadí. Predtým, ako sme začali natáčať, niekto nás tu chcel zabiť. No, tak toto bude boj o prežitie a môžeme ísť na drevo. Ja pozbieram tieto hríby a potom spravím nejak polievku, aj keď neviem už, ako sa robí. Ťažíš? Hej, drevko. No dobre. Počkaj, že by tu nejaký jablčko. Tak. Dúfam, že tento diel sa vám bude páčiť. Dúfam, že nebude nudný. Podateľný troška. Však my to teraz iba ťažíme, tak tie nudné začiatky každý to pozná. Spadlo moje jablčko. Super. Iština. Môžem sadiť stromy. Tu by sme sa potom mohli v močiari aj ubydlať, ale nie. Tu by sme mohli bývať. Tu máš počkej crafting sem dám, takže Tak, máme drevo. A teraz sa pokúsim spraviť polievku, aj keď neviem, ako sa robí. To je mega. Máš robiť video, ne? Počkaj. Ako? Máš aj ten červený, aj ten ešte. Ja červený nemám. Aj ten treba? Hej. Shit. Nastavme si tu cenu. Tak idem pohľadať aj ten druhý. Toto video bude také kratšie, potom zaregistrujem bandika, lebo toto je akože... Hebrejská skôr. Nič. Píp. Jo, už doraz. Poď sem. Dobre. Už je poňom. Tam je nejaký dom. Nejdeme tam, pôjdeme tam v ďalšom dieli. Podľa mňa tam je reska. Tam je ten, čo nás naháňal, vidíš ho? Musíme ho radšej obísť. Na čo, však tu máš med, zabijeme ho, tu máš. To drevený, čo on má, on má enchantnutý krompáč. Ale nechoďme na ňo, kým si nás nevšimne, nechoď na ňo. Radšej. To je najlepšie, ja ho zabíjam, ale po mne nejde. Ja zabijem krávy. Zbieraj aj kožu. Jasne, na brnko. No veď. Mne už chýbajú len 2 kože. Nejdu loknúť čestky, škoda. Už ho vidím. A vlastne to si ty. Či to nie si ty? Až teraz pri takom jazeru, tak som tak to si ty. Tak potom nič. Toto video bude mať nejakých 8 minút, 9. V ďalšom dieli sa alebo v nejakom tom 5. dieli sa pokúsim zaregistrovať bandikam, lebo ako nie je to až také ťažké. Prvá vlna. Čo? Áno, kúkaj sa na moju sexietku. Kde si? Bez S. Oj, macher. Však ja viem. Riadna čapica. Normálne, že z prvej svetovej. Fú. Aspoň dačo. Tam je Enderman. Ideme na ňo. Počkaj na mňa, lebo jeho sa nedáš. Ja viem. Nejdem sa na ňo pozerať. Chod stále rovno. Idem na teba tepe, alebo ja tu mám... Toto neberte ako za čítovanie, ale chceme byť rýchlo pri ňom. Vidíš ma? A tam sú aj slajmy. Super. Podáme si ich. Tak ako... Poď sem! Poď ku mne! Rozdrapem ti vajca! Nie, tento tu chýbal. Nie!
Help me. Daj home. Nie, ja nemám set home. Poď na mňa tepia. Rýchlo sme to... Poď na mňa tepia. Čože? Zabijeme pavúk. Poď na Nie, mňa ja nechcem rýchlo, zavrieť. poď na mňa tepia. Nie, Majú si ísť. ja ujdem, verím si. Ušiel som. Mega. Dobre, starý. Tak rýchlo sme to... tu je, nie! Shit, prosím, nezabij ma. Nechaj ma. Musím ujsť. Nezabijem ho, nechám ho tak. Kým on na mňa nezautočí, tak ho budem ignorovať. Nechcem mať vo videu zbytočné problémy. Všakže? Dobre, Dorky. Ja koperím stromčeky pri mojom auze. Budem mať spoločný dom, okej? Hej, ale nie spoločné izby, aby to neznelo tepložsky. Tu je Enderman, skúsim ísť na ňo. Jo, buchol som ho. Nie, nezabij ma. Dobre, nechaj ma. Dobre, zdávam sa, Enderman. Pokláňam sa ti. Nie. Bože môj. Zabil ma. TPA Majo 78. Fakt, neberte to prosím vás za cheatovanie. Shit, creeper. Tak ty si múdry. Teraz neviem, kde mám veci. Čo je najhoršie? Jablko. Na ktorý smer si išiel? Počkaj, tu máš. Nie, tu máš drevo si vyrob. Ale ja som mal aj meso. Možno 2 kusy, ale to nevadí. Spravím si kromba, idem ťažiť. Díky. Mám ešte 9 steakov. Že kozatý, krávy. Kozatý. Fail. OK. Idem ťažiť. Idem sa snažiť podkopať pod zem, čiže si spravím ešte lopatu. Na čo? Dobre, tak si tak rýchlo. No, nech mi teraz kamarát napíše na jednu stránku. Alebo sa prihlásil. Prvý kobl, druhý kobl, hneď uhlie. Výborne. Čo? Kobl, výborne. Našiel som uhlie. Idem za tebou. Našiel som veľa uhlie. Z toho vyrobíme hentov, no vieš čo. A dáme si upiec tie stejčíky. Hlavne torčky. Hej, a nejaké to želiesko. Vieš čo, budeme tuto zakempení. No, taký hauzík, povizornú. Áno, vieš. Tak snažím sa, aby nám nenašli tajné miesto. Vyrobím si trocha torčiek. Nejaké tie 4 si vyrobím. Tak môžeš ich sa rovno... Toto zatiaľ budeme bývať. Tak si sem dám home. Nejakej tej 5. sérii to ukončím. Čiže teraz je nejakých tých 8 minút. Čiže pomaly by sme to už mohli aj ukončiť, nie? No, počkej, ešte toto jedno uhlie, tak kúkaj, zabr na mňa, ktorú mám vždycky rozkopenú. Môžeme končiť. OK, tak my zatiaľ zväčšíme trošku dom a zohnáme nejaké tie suroviny a uvidíme sa pri ďalšom dieli Minecraftu, takže čaute. Čaute.